Meno malo taktiež príjemné, radostné. Anulienka veselá. To dieťa je zázrak na zázrak. Ani neplače, ani neškamre, ani nefňuká, ani u zubára nezabí. Treba o nej napísať poučný článok pre ostatné fňukajúce detiská. Áno, napíšem do najčitateľnejších regionálnych novín. Martinsko, Turčovko, Teplicko. Áno, napíšem veľkú chválu na Anulienku veselú. Všetci rodičia, keď si to prečítali, začali vyplácať svoje rejúce potomstvo a to trvalo ešte väčšie, pretože nechcel dostávať bitku za to, že je Anulienka veselá. Ale život je celkom nepredvídavý a tento nepredvídavý život spôsobil, že najčítanejšie regionálne noviny Martinsko, Turčiansko, Teplicko aj s článkom o Anulienke veselej dostal náhodou do rúk starý zlý Ježibábel Cirkumplex. A to rovno do svojho podzemného kanála. Čo mi to prišlo do môjho útulného kanála? No už prečítajme si, čo tu píšu v tom Martinsku. Hej, od prvej stránky po poslednú píšu dobre svet, aký je zlý a skazený. Ale čo tu píšu na poslednej strane? Infarmachita, aký odporný nadpis. Najspokojnejšie dieťa nášho najnespokojnejšieho storočia. Strahne sa Cirkumplex, zo troj ďalších okuliarov si nanosuje a číta a sprijavuje, že on kastý otiena do búda, lebo sa dozvedá, že hore v dome nad kanálom žije Anulienka veselá, ktorá sa teší a teší, ani sama nevieš čoho. Zahreší Ježibábel a zaškrípe umelým ozubením. Bumbarika, zumbarika, Afrika tragika. To ju sa pozreli, aj bol niekto najspokojnejší, keď je tento svet načisto najskazenejší. Ale ja sa nedám. Prezlečiem sa za príjemného deduška. Zmením si meno na Lába Bižej. Ej, raz za túto nenormálnu dobrotu napravím. Svet musí ostať zlý. Ej, ty dobrá dievčatko. Anulienočka, veselôčka. Som detko Lába Bižej. Čítal som o tebe v novinočkách. Chceš koláč? Moja. Dobrý deň, deduško, Lába Bižej. Koláčik? Keď mi dáte, chcem, keď mi nedáte, nič sa nestane. Hnú sa koprnce. Táto je naozaj prečudesne čudná. Máš peknú čiapočku? Daj mi, lebo mi zima chodí po labkovej kosti. Pekná je to čiapočka, viem, ale keď ju nebudem mať, nič sa nestane. Teší ma, že vám hlava neodmrzne. Teraz ti poviem čistú pravdu. Nevolám sa Lába Bižej, ale som najstrašidelnejší Ježibábel Cirkumplex. Počúvaj, ty hnusné, dobružské dievčatko. Vecička, ktorá po mne ostane na chodníku, je tvoja. A uvidíme, či ťa do mesiaca veselosť neopustí. Dívam a deduška umienky. Za to na chodníku pri nohách mi leží krásne porcelánové prasiatko. Asi s otvorom na Eurička. Poď sem, poď, Eurička by ťa nakrmím. Poteší sa Anulienka, zodvihne prasiatko, po pučnú brúšku ho pohľadká, domov s ním odsúpka a na umienie príde, aký zločinecký predmet priniesla do svojho života. Prejde dníček, potom ešte jeden a stretí ho polovica. No, čože sa to s Anulienkou robí? Nesmeje sa, nespieva, iba prasiatko prekoce, či v ňom od včera nepribudí Eurička. Za nákup v obchode, ktorý doteraz vykonávalo len tak, vyberá od rodičov mierny poplatok. A hneď ho aj sype do spornivého porcelánu. Po ulici kráča, krásu sveta nevidí, pretože je očami k zemi obrátená, či náhodou nenájde nejaký stratený peniaz.
Bezplatne sa už ani len nepozdraví. Naopak, za obyčajné pozdravenie. Dobré ráno. Vyberá od susedov po 50 centov. Za slušné. Dobrý deň, prajem. 1 euro. A keď zaželá Dobrú noc. tak len za 1,50, lebo to je zmrtnou prirážkou. Všetci sa čudujú, hlavami potriasajú a o týždeň je v rodine zmetok zmetený. Anulinka musí z oslavy kričať. Euro! Z postele skáže. Prasiatkom na kotle. Že jeho nikto nevykradol ako anglickú banku. A keď sa mesiac chýli ku koncu, v škole, doma, aj na ulici, žije si smutná postava dievčenského rodu a kade chodí, tade dúma, čo za tie nasporené eurá nakúpi. Raz by chcela to, druhý raz ono. Nejak sa nevie rozhodnúť. Anulienka, chudneš, bledneš, dobre ti radím. Maj rozum, veď celý život presporíš. Veď ty už ani nevieš, či slniečko svieti. Ale Anna už bledú mať nepočúva. Len ďalej ráta a ráta. Ďalej na zem hľadí a takto ide a ide. Keď ten strašný mesiac prešiel, ozve sa zrazu zo sporlivého prasiatka škrekľavé zakvíkanie a chichot. Ty smutná dievčina, nenasýtená sporiteľom, dokázal som ľudskú ľudskému, že má aj moc peňazí, premôže aj Anulienky, aj Vesielky, aj spokojné, aj radostné, aj všetky redakcie zábavných časopisov. Zlo zvíťazí vďaka peniazu. V tej chvíli sa sporlivé prasiatko zatriaslo, premenilo sa na oblak, povedal na zlého ježibáru na cirkum pleskať a díva sa Anulienka, oči vytriešťa, krik aj nárek spúšťa, slzy vylieva. Joj, darmo vyparilo sa to sporiace prasietko, ostala len smutná dievčina. O Anulienke sme napísali potom článok Martinsku, Tučiansko, Teplicku s nápisom Smutná Anna a zlý vplyv peňazí na duševný život mládeže. Len žvábe cirkumplesk si spokojne medlil ruky v rodnom kanáli. Deti moje, bola to trochu smutná história. Škoda, že sa rozhodneme s takým nedobrým cítením. Ako vraví Osmianko, mnohí prišli vďaka peniazom o rozum, ale málo kto ho vďaka peniazom získal.